Hej ty, poď sem. Ja? No, poď sem. Poď. Neverím, že toto robím, áno. Počúvaj, chceš sa stať milionárkou? Milionárkou? Tak akože, prečo nie? Dobre, tak počúvaj, stačí ti urobiť iba toto. Tak, a tuto začína. Neverím, že o niekoľko hodín sa ocitnem vo Vietname. Vliekli nás naozaj, že dozadu. Ja hovorím, že ja nie, ja budem kričať, ona, že aj ja. Ešte sa sem musíme nejako dostať a mali sme možnosť okúsiť si biznis triedu. Dobre, takže do biznisu je separátny vstup. To som prvýkrát ešte zažila. Toto je moje miesto na niekoľko hodín. Toľkoto priestoru na nohy som asi ešte nikdy nevidela. Dostali sme aj vankúš, deku, taštičku s drobnosťami, ako napríklad masku na oči a štuple, slúchadlá, balzám na pery, nafukovací vankúšik na krk, ponožky a zubnú kefku s pastou. Už nám priniesli aj jedlo a teda zatiaľ som ešte nemala v lietadle niečo v sklenenom obale. Tu je aj dokonca pesto, mám cestoviny, chlebiky, môžeme si dať nejaký čaj a takisto aj príbor je klasický, rajčinky a servitka a idem si pustiť rovno televíziu popri tom. Sledovala som môj najobľúbenejší film Blbý a blbší. Ani neviem, ako to ubehlo. Už nás čaká iba kontrola. Tak a sme oficiálne tu, prešli sme cez dve kontroly, dokonca ešte pred východom bola jedna, ale to bola taký plážo. Vymenili sme si peniaze za nejaký asi dobrý kurz, takže som sa stala oficiálne milionárkou. Teraz vám vysvetlím, prečo sa len tak rýchlo stanete vo Vietname milionárom, pretože necelých 38 eur podľa aktuálneho kurzu je 1 000 000 vietnamských dongov. Čiže keď sa chcete stať veľmi rýchlo milionárom, tak viete, kam máte ísť. Na hotel nás teda vezie autobus a čaká nás ešte hodinová cesta. Prvé dojmy sú neskutočné a presne takto som si Vietnam predstavovala. Práve sme dorazili do hotela a robíme si check-in, lebo budeme mať takú akože spoločnú výlku, čo sme tu všetci. A vyzeralo to tu krásne, už nás aj privítávali s takým tým tancom, bolo to veľmi pekné a kufre nás čakajú vonku a chodia tu také autobusy, to vám ukážem, kde nás budú voziť na tie výlky, takže som na to veľmi zvedavá, že proste si tam človek nasadne, odveze ho kam potrebuje, lebo je to obrovské a vlastne je tu pláž, je tu všetko, vidím tu aj obchody, takže veľmi sa na to teším, cítim sa vo filme, lebo tamto tak vždy robia, že ich privítávajú s tým welcome drinkom, aj to sme mali sa natočiť, lebo som odpila a takisto ten tanec. Wow! A teraz vás zoberiem na prehliadku našej výlky. Toto je náš skromný domček na najbližší týždeň, tuto máme kolegovcov tiež, čo sú z televízií a ideme teda dnu, tak to máme vstup, ja som si tam zasekla také kreslo, aby som to mohla natočiť. Tu nás čaká vstupný chod, tu máme ešte poschodie a idem to zavrieť, lebo vraj sú tu nejaké jašterky a ja sa bojím zvieratiek malých. Tu je kumbal, ale ten nás nemusí zaujímať. Tu máme takú toaletu menšiu, tuto máme takú spoločnú miestnosť, kde pozrite sa, čo ma tu čakalo. Ja som skoro odpadla. Lebo ja dnes som vlastne vo vzduchu oslavovala, alebo oslavujem ešte dnes 30 rokov a pripravili mi takéto krásne prekvapenie a tu máme vlastne kuchyňu, kde si vieme urobiť aj čaj, možno aj kávu, máme tu chladničku, lebo treba tu piť balenú vodu. Tu je jedna izba, tu má Matúš a tu máme takýto obývací priestor, kde si môžeme spoločne posedieť a najväčšia pecka je to, že tu máme východ k vlastnému bazéniku, tuto vzadu je jazierko, to asi budeme vidieť skôr zajtra počas dňa, takže tuto dnes asi zakončím svoje narodeniny a ideme sa pozrieť ešte na moju izbu. Prekrásne je to tu spravené a toto schodisko je úplne úžasné, normálne by som si vedela predstaviť takýto dom mať. Tuto je jedna izba, tu má Janka Hrmová, tuto máme druhú izbu, tu má Alica a ja vás teraz zoberám do mojej izby, kde ma čakalo ďalšie prekvapenie a to som odpadla. Ja som len pošla, že ideme si pozrieť, že kto akú izbu bude mať a zrazu som zistila, ktorá je moja. Musím povedať, že ma tu asi čakala jedna z najväčších kúpeľní v tomto domčeku, takže sa veľmi teším, pretože ja som milovník veľkých kúpeľní. Takže toto je posteľ, mám tu samozrejme televíziu, je tu aj nejaká malá skrinka na veci, aj župany. Tu máme čo, nejaké okienko a vlastne ja mám ešte balkón a výhľad na bazén. Musím sa to naučiť otvárať. Takto, takže tu si budem ráno sedieť s čajíkom a tu sa môžem vyskúpať. Ja neverím. Keďže je to tu fakt veľké, tak si viete zavolať aj taký autobus, ale našťastie máme kúsok od našich vyliek reštauráciu s názvom Menorka, kde si samozrejme raňajky, večere, tým, že máme all inclusive, s týmto pasikom treba chodiť všade, keď to dostanete, nikdy ho nestratiť, tak si ideme teraz najesť. A som zvedavá, čo nás tu čaká, ale vyzerá to tu
nenormálne dobre, ani som nečakala, ako krásne to bude vyzerať. Toto bude tak ťažké si niečo vôbec vybrať, ja neviem, kam sa skôr pozrieť a čo všetko tu nie. Vyzerá to tak, že toto bude môj obľúbený pultík, pretože vždy som sa ochutnať rýžu s mangom. Sice rýžu jem, mango jem, ale nikdy som si mala dokopy. Toto je nejaký banánový koláčik. To je grillovaná zelenina, toto úplne zbožňujem. Ďalšie studené pulty so šalátmi, na to sa vrhnem. Tuto je aj sushi, grillovaná zeleninka, jedená. A toto není môj pultík, ešte no tu je toho fakt veľa. Ďalej tu je ovocie, tu je ďalší pult, ja ani neviem, na ktorú stranu sa asi skôr pozriem, tuto sa ešte dokonca aj varí. Idem na to postupne a vybrala som si zeleninové kari, rýžu, pretože to bude určite skvelá, veľa šalatu, grillovanú zeleninu, toto je normálne, že mrkva z, no poznáte, ak sa to volá jačmeň, alebo také tie krupy, zeleninové, grillovaná zelenina so rezancami, geniálne a ešte nejaké pikantné tofu, takže ideme na prvý chod. Idem ochutnať tofu. Jem odlúm teda väčšinou, takže slovenské, takže som zvedala, či bude mať inú chuť. Je mäkšie. Viac tofuové, ale neviem to vysvetliť, čo to znamená viac tofuové. No počkajte, ja som tu ešte niečo objavila, takže poďme si to ukázať. Ešte som vás nezobrala do najlepšej časti a to sú zmrzliny, ktoré si viete aj dochutiť. Tu je ešte takýto pultík s pizzou, burgerami, tu sú nejaké vecičky a môžem k tomuto, nemusím nič hovoriť. Idem sa na to vrhnúť a vlastne som zistila, že tu je ešte aj veľa pečiva a koláčikov, ktoré vyzerajú... Neviem, čo je toto? Tak to si idem dať, to vyzerá dosť dobre. Konečne idem teda vyskúšať mango s rýžou a myslím si, že to bude chutiť ako mango s rýžou, takže som na to zvedavá. Mango s rýžou. O, dobre to je. A toto je, že banánový koláč. Tak to je dosť zaujímavé. Niečo mi to pripomína ako no tak to je dosť zaujímavé. Ňam. Dalo by sa povedať, že prvý deň je za nami, aj keď bol teda celkom krátky a mne sa ani nechce túto nádhernú posteľ, ktorú pripravili takto s ružičkami, jak tak krásne vonia, rozobrať, ale no, tak idem túto nádhernosť zničiť. Naozaj som to nečakala. Je to ak z filmu a snáď mi tá ružička vydrží, lebo si ju dám do pohárika a asi si ju zoberiem ako pamiatku domov a nechám si ju vysúčiť. Takže toto bol kúsok môjho reálne filmového zážitku. No, doslova by som povedala, pretože väčšinou som to videla iba vo filmoch. A vlastne to je na dnes všetko. Ja už som unavená. Idem si dožehliť už iba nejaké veci, aby som to mala pripravené na celý týždeň, aby som to potom nemusela robiť. Vidíme sa zajtra a asi nás tu čaká spoločne, verím, že vás to baví, spoločne nás tu čaká veľa zážitkov, takže dobrú noc. Krásne dobré ráno vám želám z našej uličky Zvíriek. Takto to vyzerá ešte krajšie než večer. Čakám, teraz ideme spolu na raňajky a tie vám ukážem samozrejme až potom neskôr. A ideme na takú perlovú farmu, alebo nejak tak sa to volá, takže sa na to veľmi teším, takže dúfam, že si to dnes užijete so mnou. Hneď ráno nás čaká autobus a som zvedavá, kam ideme. Dnes máme nabitý program. Ostrov Kútok je známy svojimi perlami a perlovou farmou a sme práve na nej a máme šancu sa pozrieť, ako vlastne sa taká perla dostane alebo ako ju získate a môžete sa na to pozrieť. Už mám z tohto ostrova aj krásny darček, pretože som vyhrala v takej malej súťaži tým, že nám vysvetľovali o tom, ako sa perly vyrábajú, koľko rokov to trvá, tak som si to dobre zapamätala, vždy si takéto veci dobre pamätám a dobre som odpovedala na otázku a mala som si vylosovať darček, to vám teraz ukážem. Kto by to bol čakal, samozrejme si tu nachádza aj takýto, no vyzerá to ako obrovský obchodný dom a sú to všade perly, vlastne lokálne, takže si môže človek kúpiť nejaký krásny suvenír domov a ja už vidím nádherné náhrdelníky. A sú to kabelky, dokonca náušnice. Myslím si, že odídem asi s náušnicami, lebo to bola krásna spomienka. Samozrejme som nemohla odísť bez darčeku a vybrala som si náušnice, pretože najradšej nosím náušnice a najviac, tak mám krásnu ďalšiu spomienku, tú náramničku, ktorú som vybrala. Ďalšou zaujímavou zastávkou je táto farma s korením, s čiernym korením, alebo teda pepšom pre Čechov, alebo pepper. Ani som nerátala, ako bude vyzerať vlastne. Nikdy som si to nepredstavovala, ďakujem za intro ďalšie. Takže takto vyzerá farma s korením. Hneď vedľa farmy je lokálny obchodík, kde samozrejme sa dá kúpiť korenie, ale vyzerá to, že tu je dosť veľa zaujímavých iných vecí. Odporúčam nám hlavne mango, aj sušené, takže veľa čajov, wow!
Asi by som nečakala až takto vyzerajúci obchod. Skôr som si ho predstavovala ako takú úplne večierku. Viete, ako u nás sú tie dedinské, tak tu by som si vedela predstaviť takú úplne, že večierku, kde to není ani zoradené, pekne to je taký čistý, taký uhladený obchod. Vraj máme ochutnať mango s čili, takže idem to vyskúšať. To mango je také tvrdšie. A fakt tá čili chuť tak potrhla to mango. Ale je to štiplavé. Ale neškala by som, že to mango bude také tvrdšie. Taste test. Neviem, čo to je tak na zdravie, Ani. To chutí tak jak náš štrúdl, ale trošku taký... To je fakt dobré. Taro. To je taký ich sladký zemiak. Mám pocit. Fakt je to dobré. Poviem vám tak, že presne takto som si predstavovala Vietnam. Veľa motoriek, rúch, obchodíky s ovocím, pod plachtami. Dokonale. Ak vás Vietnam chytil za srdce rovnako tak ako aj mňa, tak vám určite rada dávam do pozornosti tieto dva kódy, ktoré môžete využiť napríklad na vašu budúcoročnú dovolenku. 100 eur denní môžete využiť na nejakú zaujímavú exotiku, alebo leto 25 dní na first minute dovolenky. Kód platí do konca tohto roka, platí samozrejme na celú objednávku na stránkach Cartago a Fisher a viac sa dozviete v popise, takže poďme späť do Vietnamu. Teraz nás čaká návšteva chrámu a dôležité je prísť hodne oblečení, čiže väčšinou neboli úplne krátke veci, a hlavne čo sa týka nôh, okolo kolien super, ale keď náhodou nebudete mať, tak vám dajú takúto, môžem povedať, že to je zavinovacia sukňa. Ideme sa pozrieť aj dnu a tu je dôležitá vec, že vlastne nechávate pred vstupom svoje topánky vonku, čiže dnu idete bosí. Teraz nás čaká jedlo, tak som zvedavá, čo tu pre mňa budú mať, ale vôbec sa nebojím, pretože Rýža, rezance, čokoľvek si dám. A tu máme aj ventilátor. dostali sme takéto fantastické hody a mne tu ešte priniesli ďalšie tofu. Toto je také omáčke skvelej, veľa zeleniny a neviem, čo skoro vyskúšať. A tu sa nachádza rýža. Tak presne takto som si ten obed predstavovala. Práve sa ideme odviesť najdlhšou trojlanovou lanovkou na svete a budú tam určite krásne výhľady. Cesta trvá, alebo teda trvá to 30 minút, som na to veľmi zvedavá. Vlastne si otočíme dokola. Uvidíme. Trvá to nejakých 19 až 20 minút prejsť. A zabudla som aj na dôležitú informáciu, táto lanovka má necelých 8 km. Na druhej strane lanovky nás čaká Sunworld a je to taký zábavný park, kde je aj taký malý akvapark, je tu drevená horská dráha, na ktorú myslím si, že pôjdeme, pretože prehovorím niekoho z našej skupiny, lebo musíme ísť. Poviem vám to, ako to je, do tohto bazénika by som sa hneď teraz rovno šľapla a toto bol môj sen vyskúšať takúto, ako to dá nazvať, že vodnú rieku, bazénovú, paradička. Prečo nám nikto nepovedal, že dnes si máme zobrať plavky? Práve sa nachádzame na moste, ktorý sa volá Kiss Bridge, teda boskávací most, a to kvôli tomu, že ako vidíte, tak sa spájajú. A to aj veľký význam a dokonca sa tu odohráva práve aj taká šovka vodná, takže sa na ňu ideme rovno pozrieť. Vietnam je známy svojimi masážami a musím povedať, že aj veľmi cenovo výhodnými, tak sme tu boli viackrát. Ani neviem, ako ubehol prvý deň, bolo to naozaj zbesilé, videli sme veľmi veľa miest, veľa zážitkov a zajtra nás čaká ďalší skvelý program, takže dobrú noc a vidíme sa o pár stotín. Krásne dobré ráno vám želám, ako môžete vidieť, tak my sa dnes chystáme do safari, na čo sa veľmi teším, ale ešte predtým, ako sa vydáme dnu, tak vám ukážem, ako sa sem môžete dostať napríklad z hotela, v ktorom sme my. Od hotela chodia takéto zelené autobusíky, ktoré vás zadarmo prevezú po ostrove, aj na pláž, na safari alebo do toho zábavného parku, do ktorého pôjdeme hneď po tomto safari.
časť, na ktorú sa podľa mňa tešíte najviac, odkedy som vám to povedala, a ja ešte viacej, pretože sa nachádzame pred zábavným parkom. Takto to tu vyzerá. Je to taký doslova vietnamský Disneyland, by som povedala, a vnútri nás čaká podľa mňa veľmi veľa dráh, ktoré budem chcieť vyskúšať. Nebude sa tam dať natáčať, lebo je to také striktné, že nemá človek mať telefóny, ale budem sa vám snažiť povedať, kde som bola a aký z toho som mala zážitok. Takže poďme na to. Ja vám poviem tak, že som nikdy nebola v Disneylande, iba v jednom zábavnom parku, ktorý je kúsok od Bratislavy, takže pre mňa je toto nepoznaný raj, ktorý prvýkrát zažijem, a keď vidím to obrovské koleso, tak tam sa budem báť, ale chcem tam ísť. Tu je mapa celého parku a toto celé ideme obísť. Tu je akvárium, tu je taká vodná časť, tu práve stojíme, tu bude večer show a všetko toto ideme obzrieť. Práve sa nachádzame v takom veľkom akváriu, ktoré vyzerá ako korytnačka. Bolo tu krásne predstavenie z, ak sa volajú, nie medúzy, morské pandy. Išlo mi to iba bolo na jazyk v angličtine a práve sme sa prechádzali medzi medúzy. Našla som aj Nema a práve sa nachádzame v oblasti, kde sú tučniačiky. Ja milujem tučniakov. Práve sa nachádzame v tom tuneli, kde sa môžete prejsť pod tým veľkým akváriom. Sú tu aj raji, veľa žralokov a je to tu nádherné a hádže tu krásne svetlo a vlastne odtiaľ sa dala pozerať aj tá show s tými morskými pandami. Je to veľa ľudí, ale stojí to za to. Všade sú tu také krásne fotopointy, napríklad tu sme v takom rozprávkovom kráľovstve, alebo keby som to nazvala, je tu šípková ruženka, tá, čo má tie dlhé vlasy a šplhal sa za ňou ten princ po tých vlasoch. Tu je šípková, tam je vlastne kráska aj zviera, dokonca tu majú aj 3 prasiatka. Samozrejme k ním nemôže chýbať ani vlk. Tak je to tu tak v rozprávke všetko. Ježiš, červená čiapočka! Sme v rozprávke Alica v krajine zázrakov a to je nenormálne, ako je to tu spravené a chceme sa dostať akoby do tej diery, viete, kam ona spadne a nevieme teraz asi tadiaľ to. Počkaj, tu, jaj, tu to pokračuje, wow, no. Teraz akože ideme tou dierou. Ja nechápem. To si môžeme teraz vybrať reálne, že ktorékoľvek dvere chceme. Podľa mňa jedny budú fungovať a musíš nájsť, že ktoré. Tak vám poviem, že táto Alica v krajine zázrakov je nenormálne prepracovaná. To je komplex celej rozprávky. Vojdete vlastne cez dvere a vidíme ich tu večera, čo sú pri tom stole. Wow. A keď vidíte z celého komplexu, tak nájdete kolotoč, takže rovno, počkajte, kade sa do ňoho dostanem? Kade sa do ňoho dostanem? Ja chcem ísť na kolotoč. Aha, tady to. Dostali sme dokonca aj 3D okuliare, takže som zvedavá, čo to vôbec bude. Reálne máme aj zbraň. Wow. Ty kokos, nie, my sa krútime. Wow, aha, to mám strieľať? Čo to je? Ja neviem, ja strieľam, čo sa dá. Sice ma boli od tej zbrane ruka, ale toto bola pecka, dosť sme sa zabavili, trošku sme vrieskaví. No a neviem, ako boli baví na tom, ale bolo to super, takže čo bude ďalej teraz? A na túto drahu ideme, nie? Super, takže prvý kolotoč máme za sebou, taká tá klasika, čo sa vlníte dopredu, dozadu, schvaľujeme, bolo to super a ideme niečo ďalšie vyskúšať. Sme celé mokré, pretože sme boli vyskúšať takú tú dráhu, kde ako zo step by step, keď sa spustíte dole do tej vody úplne kompletne, ako môžete vidieť, sme celé mokré. Bolo to skvelé a keď sme zistili, že to ide ešte vyššie, ako sme boli, tak nám nebolo všetko jedno. A toto bude asi náš posledný kolotoč, ktorý skúsime. Je to koleso, ktoré je asi najväčšie, čo som videla, ak nie vôbec najväčšie na svete, lebo som fakt také ešte nevidela, takže ja sa teším na výhľady. Zaujímavosť, čo sme si práve všimli, že náš komplex Melia sa nachádza tu a hneď tu je vlastne celé zábavné centrum, takže to naozaj máte tým autobusikom hneď prvú zastávku a chvíľočku. A tu zapadá slnko, čiže ak si chcete urobiť pekné fotky, takže tu je pláž.
ďalší deň za nami a ja som úplne KO, takže sa vidíme zajtra. Dobrú noc. Krásne dobré ráno vám želám, čaká nás tretí deň na ostrove Phu Quoc vo Vietname a čo sa každé ráno robí, no ide sa predsa na raňajky, takže vás berem so sebou a mňa tu za chvíľku razí autičko, ktoré vás vozí vlastne po celom rezorte, keď potrebujete a ideme sa teda nájsť, možno sa vám zbiehajú slinky, pretože tam je veľa vecí na výber. A ideme do lokácie Menorca, pretože sú tu také viaceré stanoviska, kam si môžete ísť dať obed, raňajky, večeru, podľa toho, kam chcete ísť. Opäť vám dávam do pozornosti tieto dva kódy, ktoré môžete využiť na dovolenku, možno už aj v tomto roku, ktorú by ste stihli, alebo budúcoročnú, ak plánujete nejakú zaujímavú exotiku. Všetko nájdete napísané v popise, kde sa dozviete viacej informácií a my sa opäť vrátime do Vietnamu. Na raňajky chodíme do tej istej časti ako na večere a našťastie sme išli takto neskôr, takže je 9 hodín a už tu veľa ľudí nie, takže máte odo mňa tip, že o 9 a podľa ma úplne skoro nám tu nikto nebude. Ideme sa pozrieť, čo tu nájdeme. A toto je naša Alice. Začíname klasicky vodou a sú tu rôzne džusy, ktoré si môžete načopovať. Samozrejme studená voda a zatiaľ som v pohode, myslím si, že je balená, takže nemáte sa čoho bať. A tu vzadu sú mlieka ešte. Ak má niekto rád takéto typické raňajky, tak sú tu aj vločky na výber, samozrejme k mlieku alebo aj k nejakým jogurtom. Začíname pri teplom púlte, dokonca ráno tu nájdete aj rýžu, núdle, veľa morských plodov, rôzne druhy mäsa, kombinácií so šalátmi. Tam vzadu sú nejaké párečky podobne a tam si môžete dochutiť. Tuto pokračuje ďalej a tu vám dokonca aj takto naživo uvaria, čo si vyberiete. Je tu viacero druhov jedál na výber. Samozrejme, ovocie tu nesmie chýbať. Studený pult so šalátmi, dressingami, naozaj tých šalátov je tu veľa. Tu sú také niečo ako šunky u nás, takisto olivy. Jednoducho fakt tu nájdete všetko. Tuto takisto varia také bagetky s majonézou, koriandrom. Buď si môžete urobiť mäsové alebo zeleninové. Samozrejme je tu veľmi veľa pečiva, čo ma akože úprimne prekvapilo, že vyzerá ako naše. Nečakala som to, fakt naozaj som si myslela, že bude nejaké iné. Mini bagetky, croissanty, veľa sladkého pečiva a dokonca tuto sú nejaké dokucovadlá a takisto tu sa nájdú jogurty. Wow, to som v živote nevidela, toto si ochutnáme. Určite musím spomenúť to, že to jedlo sa na raňajky, aj na obed, aj na večeru mení, čiže nenájdete tu každý deň úplne to isté, čo je super, že vždy ochutnáte niečo nové. Ideme ochutnať teda tento mini banán, ktorý sa aj celkom ťažko šúpe. Vonia banánovo. Ale má takú tenučku a mäkkú šupku a žiadne tie... A nie má. Banán. Ale fakt, taký sladunký malý banán. Super. Zamierili sme práve do mesta a ideme ochutnať aj nejaké lokálne dobroty. Ideme na taký trh aj do nejakého obchodu veľkého, znamená nejakého supermarketu, ktorý tu majú, ale vraj jednu poschodový, ale tam zženíme všetko. A zatiaľ sme pri nejakých bagetách, ktoré si nemôžem dať, pretože je tam pašteka. Ale môžem vám ukázať, ako vyzerajú. Zaujímavosť, vo Vietname sa viete dať ostrihať aj na ulici. Viete, keď nestíhate, idete do práce alebo do školy, tak rýchly strih. Práve sa nachádzame na takom veľkom miestnom trhu a je tu veľa motoriek, veľa predávajúcich, všetci sa zastavujú, nakupujú, dokonca psíka som videla na motorke sa viesť, a všetko si berú potom do tašiek a na tých motorkách si to vezú asi domov na večeru a sú tu rôzne pachy dokopy. Máme takého zlatého sprievodcu, ktorý sa volá Son a hovoril nám, že na tomto trhu si vieme kúpiť veľa vecí za $1. $1 v prepočte na ich menu je 25 000, to znie tak ako že veľa peňazí a za tých 25 000 si človek vie kúpiť napríklad kilo manga, rôzne iné ďalšie, no zeleniny ani nehovorím, videla som tu veľa aj tofu, takže takéto sú nejaké ceny na tomto trhu alebo všeobecne asi aj celkovo v tejto krajine. Vošli sme do toho najväčšieho takého supermarketu, ktorý tu majú a neuveríte, ako to tu funguje, že oni nám dali vlastne na kabelky také tie, ak sa to volá escapásky, že? Aby sme si do nich nemohli nič dať. Sice nám nevyšiel úplne západ slnka, keďže vzadu prší a sú mraky, ale nachádzame sa v nejakej takej malej reštaurácii alebo bistre teda nad mestom. A sú tu nádherné výhľady, idem sa niečo dobre na jedenie, už keď sme vošli, tak som niečo dobre cítila, takže sa teším a je tu nádherný výhľad. Snáď keď budem strihať toto video, tak si budem vedieť potom spätne pozrieť, že aké to bolo miesto. Son Tra Hill. To si zapamätám.
to je môj odkaz pre mňa, že ako sa to volá, aby som vám to mohla označiť na mape, že kde to je. Ale celkom ťažká obťažná cesta sem bola do kopca. No, stojí to za tie výhľady. Vítajte na nočnom markete, kde môžete kúpiť asi čokoľvek, cez zeleninu, niečo na jedenie, takisto vás tu odvezú taxíkom, tak to vám to ukážu, alebo oblečenie, kozmetiku. Ja myslím, že sa môžeme ísť rovno pozrieť dnu a výzdoba je úžasná. Kúpite tu naozaj čokoľvek, tu je že všetko od šperkov cez jedlo. Ja neviem, čo všetko tu ešte objavíme a všetci na vás vykrikujú a volajú vás k ním do obchodu si niečo kúpiť alebo si niečo na jedenie. Úžasná atmosféra, veľmi sa mi to páči a presne takto som si tento nočný market predstavovala. Ja som úplne natešená z toho, že wow, že môžem to zažiť proste. Nikdy by mi napadlo, že moje narodiny budú nejaké takéto. Čo iné robiť tu, ako si dať nejakú dobrú masáž, tak nás tak lanarili na ulici, že si dáme masáž, tak my že dobre, však nohy, čanty, nech nám vymasírujú. A ideme, že 2,5 hodinku, než dáme vám discount, a my že však netreba, lebo to stojí 100 000, to je koľko, no tých 50... Asi 4 €? No fakt, že málo. A oni, že tak za 180 nám spravia pred dverami, že dobre, ideme. A vliekli nás naozaj, že dozadu, až som hovorila, že až som sa pýtala, kam to ide. Ja hovorím, že ja nie, ja budem kričať, ona, že aj ja. Tak sme si hovorili, že kam nás zavedú, ale nakoniec sú to aj iní ľudia, takže super. Áno. Hej. Ja vám tak poviem, že toto bola najlepšia nohová masáž, ako som kedy zažila. To bolo extrémne dobré. Normálne sa tam s nejakou skoro zaspali a ešte sme im nechali aj najvyšší však tringel, boli aj zlatí strašne, aj sa potešili, ale to bolo super. A viete, koľko nás to obe stálo? Originál, že 7 €, bez toho tringelu samozrejme. 7 € za polhodinovú masáž noh, ale tak dobrú, že toto budem musieť doma naučiť Martina. Normálne som objavila novú vášeň a to sú masáže, hlavne teda tu, tak ďaká Bohu Janka, že ma naučila chodiť na masáž nôh a objavila som to úžasné čaro. A nočný market bol neskutočný, máme zase za sebou ďalší skvelý deň, tak už sa neviem dočkať, keď zajtra pôjdeme na jedno špeciálne miesto. A to uvidíte až o pár sekúnd. Dobrú noc. Dokonalom raji. My sa práve nachádzame na Hviezdicovej pláži, kam sme sa plavili loďou, trošku nás aj ofrkalo, keďže boli silné vlny a môžete tu nájsť samozrejme hviezdice na dne, je tu krásny deň, takže keď niekto nemá rád úplne slnko, viete sa tu takto pohočkať, urobiť si nádherné fotky. Je to tu proste paráda. Za 50 000, čo sú $2, si viete prenajať aj lehátko s takýmto nenormálne uchvatným výhľadom, ale ja osobne preferujem skôr tie hojdačky. Dobré ráno vám želám, akurát kráčam na raňajky a dnes nás čaká taký pohodovejší deň, takže ideme až okolo 2:00 na kajakovanie, na čo sa veľmi teším, pretože som si obľúbila splav, to ste si asi všimli tento rok a idem sa teda dobre najesť predtým a potom asi si pochodiť trošku aj okolie, lebo sme sa ešte nesili úplne poobzerať aj po tomto areáli, lebo je to tu veľmi pekné, dá sa tu, videla som tu aj ľudí behávať, čo by sa mi až akože nechcelo, ale poďme sa poprechádzať. Ešte predtým, ako pôjdeme na kajakovanie a mám celkom veľa času a čaká nás ešte predtým obed, čiže dneska máme taký fakt pohodový poldeň, tak vás zoberiem na malú obhliadku našeho ubytovania, keďže keď sme prišli, tak to bolo také zatmia na rýchlo, lebo sme boli všetci unavení, tak sa poďte pozrieť, aké je to tu krásne. A sme teda tu ideme splavovať na kajakoch a hovorím si, že to nechám teraz bez takého obkecávania, môžete si to iba užiť so mnou.
Práve sme na takej včelej farmičke, ktorá ale teda vyzerá skôr ako bylinková farma, pretože tu je veľa rôznych byliniek, ktoré sme povoňali, aj odskúšali, aj ochutnali a je to aj taký krásny obchodík, kde si môžete dať kávu s medom alebo nejaký drink s medom a idem vám ukázať teraz ešte tie bylinky, lebo je ich tu veľmi veľa, dokonca myslím, že sme mali, že čokoládový mint, aj apple mint, aj Japanese mint, takže to zaujímavo to chutilo. A takýto obchodík tu nájdete, ktorý ma veľmi prekvapil. Dá sa tu platiť aj kartou, môžete si tu dať kávu, posedieť a veľmi sa mi páči ten štýl, že oni majú všetko takto otvorené len so striežkou a ešte vám urobia aj takú malinkú prehliadku. A dokonca tu nájdete aj motýle. Viete tu ochutnať aj rôzne druhy medov a ja som skúšala tento cinnamon a ten je skvelý. Samozrejme som nemohla odísť bez darčeku a mám tu škoricový med, mám mydlo a takisto som si zobrala aj taký malý medík, ktorý je ako korenie na pizzu alebo na šalát. Čo máme takého našeho sprievodcu, ktorý nás všade sprevádza, aby nám vedel aj niečo prekladať, keby náhodou, tak trošku zistil, že som bola na Miss Universe a pre nich je to, akože tieto krajiny tým žijú a teraz sme boli teda na tej farmičke a ja som tomu ešte dostala takéto sponky a fotili sa so, to je krásne, to je strašne, nie dneska si ich dám, ježiš, a presne takéto som chcela, lebo sa mi to strašne páči vo vlasoch. Predposledný deň vo Vietname skončil v karaoke bare, ktorý zhodou náhod vlastní Slovak, ktorý sa volá Roman, čiže sme si tam boli trošku zavrieskať, zabaviť sa a keďže sme si hovorili, že karaoke vo Vietname, tak budeme proste spievať pre ľudí, ktorí tomu nebudú rozumieť a spievali sme pre Slovákov, keďže o tomto bare vedia a všetci tam boli, takže bolo to naozaj super. Mala by som chodiť na karaoke častejšie, pretože je to fakt sranda. A ja už sa teda lúčim s predposledným dňom, zajtra nás čaká posledný deň, ktorý bude trošku voľnejší, takže o 3, 2, 1, dobrú noc a vlastne hneď aj krásne dobré ráno vám želám a ani sa mi to nechce hovoriť, že toto je posledný deň, ktorý tu trávime. Ideme teraz na raňajky, ktoré sme si povedali, že si vychutnáme na terase, akože vonku je teplo, preto sme vždy jedávali vo vnútri, ale povedali sme si, že keď už odchádzame, tak si vychutnáme aj v tom vyslovene v obrovskom teple a vlhku tie raňajky, že nech je to takéto dovolenkové. A teraz tým, že máme úplne skoro celý deň voľný program, tak sme sa s Jankou dohodli, že ideme do takého mestečka, ktoré vyzerá ako Benátky. A potom ideme na pláž konečne, porobiť si nejaké pekné fotky, a okúpať sa a počkať si na západ slnka, lebo tu je celkom rýchlo, tu zapadá slnko okolo 17:30, takže v podstate to nie je ani večer, to je ešte také poobedie a potom večera zbaliť sa a zajtra ráno o 8 už odlietame späť. Takže ešte doplňujem tú informáciu, ktorú som začala asi na druhý deň, keď sme tu boli, že tieto zelené autobusíky vás z Melia rezortu, kde bývame a ešte z nejakých ďalších miest vozia zadarmo po týchto najhlavnejších atrakciách. Práve sa teda chystáme do takého, že Grand Walk sa to volá. A vyzerá to tu ako Benátky, ideme sa tu poprechádzať, čiže toto chodí každú pol hodinu od hotela, kde je časť Alcudia, odtiaľ sa dostanete týmto autobusom každú pol hodinu, jednoducho zadarmo a povozí vás to niekoľko zástavok podľa toho, kde chcete vystúpiť, takže super a ideme sa tu poobzerať ďalej. To tu normálne vyzerá ako Benátky, dokonca sú tu gondoly, ja som v Benátkach na gondole bola iba na takom vodnom taxíku, takže asi tieto pôjdeme vyskúšať. Tak keď už nie v Benátkach, tak aspoň tu sa povozím na gondole. Zase sme dostali tak neskutočne dobrú masáž ťapiek, že som tam zase zaspávala. Akože nebude sa mi chcieť odchádzať. Bolo to skvelé. Takže keď budete tu, alebo hoci kde takto vo Vietname, tak sa musíte zastaviť bezpodmienečne na masáž. Hlavne nôh, že? Konečne sme vybehli aj na pláž. Voda je úžasne chladivá, ale tak príjemne, že nie, že je zima. A je veľmi slaná, takže ľahko sa v nej pláva a dokonalo vás nadnáša. Ja som nikdy nebola v Čiernom mori, ale takto nadnášajúci vodu som ešte nezažila. Ibiza, kde si môžete vyzdvihnúť zelené uteraky a takisto tu, ak je voľno, tak nájdete aj lehátka, kde si môžete ľahnúť.
posledný večer tu a ja už sa idem iba umýť, dobaliť si veci, pretože zajtra 7:30 máme byť nachystaní, aby sme odišli, takže už ma čaká iba let domov. Tak dobrú noc. Ahoj už zo Slovenska, som trošku smutná. Bol to pre mňa jeden z najkrajších zážitkov, ktorý som si zažila za svoj život a ešte to, že som mohla svoje okrúhle narodeniny tam oslavovať. Určite vám dávam do popisu všetky dôležité informácie, ak by ste sa chceli inšpirovať týmto výletom alebo niečo takéto plánujete. Určite odporúčam nebáť sa ísť do takéto destinácie, lebo ja som vždy bola voči tomu taká trošku striktná a nevedela som, že čo čakať. Myslela som si, že to bude priveľmi divoké pre mňa, ale bola to nádherná kombinácia komfortu a exotiky alebo nového miesta, ktoré som mohla spoznať. Čiže určite sa nebojte cestovať a vidíme sa na budúce. Ahojte!